Ešte? A mňa počúvaš už, hej? Vyjdeš vonku, na počinku, spravíme poslednú kontrolu, či v pohode. Keď sme obaja pripravení na skok ruky, rozpačí nad hlavu, takto, odradávame 3, 2, 1, jump. Jump, po bruchu, trupom dopredu, teda skáčeš dolu, letíš, po chvíli, ako máme Delano začne ťahať späť hore, dávaš ruky na krk, máte spolu, tak vydrž tie prvé pohupy, najsilnejšie, kým sa neustáliš trošku, na to si musel potováme. Na začiatku je závažie, tvoj metruzol, nezaujíma meter za nič, hej, karabína. Dôležité pre teba, takáto istá. Karabínu, zvakneš do karabíny, spolu s Delanom. Túto karabínu, nikde ide do postroja, do tejto karabíny, hej. Vyskúšaj si to, prosím. Zvák, pustí sa všetkého a vytrvá vás postroja. Díky. Nepôjde domov. Už žiadne železo, nejaké ešte na sebe náhodom neobjaví. OK, všetko jasné? Poďme na to. Chyť sa tu hore, obe nohy na rám, jednu druhú. Proste tak, posaď sa, nohy vyhoď vonku. Na ľavú nohu, žltý stupienok, to je v poriadku všetko. Na ľavú nohu, žltý stupienok. Okay. Takže poďme na to. Už môžem, normálne. Ruky nad hlavu. 3, 2, 1, jump! Ruky rozpáš, pozeraj sa hore k nohám, ide ti láno. Chytaj si ho. Super. Spokojne. Ty dole spadol fotel. Poď doberaj. A prečo stojíš? Stoj. Pošlem ti kolu. A jazda. Teraz je pizzu a pije kolu. Normálne komunikuje. To čo? Pizzu. OK, pozor na hlavu tu na. Blokuje tá druhá ruka. Poď, hlavu do zákonu a poďme. Super, stojí? Stoj, zaistený si. Počkej, nebo si naposlal. Tebe ešte niečo chýba na tých nohách, podľa mňa.